poďme sa teraz pozrieť na tone curve, čiže krivky. Ja tu mám fotografiu, ktorá je vlastne HDR-ková fotografia, je spojená s troch záberov práve kvôli tomu dynamickému rozsahu, ktorý mám v tejto scéne. A skôr než prejdem do spomínaných kriviek, tak ja si tú fotografiu len tak veľmi zľahka si vyťahnem expozíciu, hneď aj uvidíš prečo. A hneď ako keby tá prvá možnosť je, že máš takto zobrazenú krivku, kde máš ešte k nej k dispozícii aj slidere a túto krivku ovládaš primárne cez slidere. Ty si môžeš samozrejme aj ako keby stlačiť, keď ako vidíš na tej samotnej krivke, keď hýbem s myšou, tak sa mi tam mení ten čierny bod podľa toho, kde sa nachádzam. Ale ja si nie som schopný úplne presne určiť ten bod napevno. Ja jednoducho teraz, keď si stlačím ľavé tlačítko na myši, držím ho a hýbem s myšou hore a dole, tak vlastne vidíš, že nachádzam sa v časti lights, viem si dvíhať alebo naopak odoberať. Potom sa môžem presunúť napríklad do shadows a môžem robiť to isté. Ja čo ešte môžem urobiť je, že vlastne môžem si meniť ako keby rozsahy tých jednotlivých zón, takže podľa nich si môžem robiť nejaký takýto fine tuning. Ja si to teraz celé vyresetujem a vrátim sa k tomu úvodnému výberu, kde toto bola úvodná časť. Následne máš tu k dispozícii tú samotnú krivku, kde si môžeš hneď na začiatku vybrať, že či chceš lineárny priebeh tej krivky, alebo chceš automaticky aplikovať nejaký stredný kontrast, alebo chceš hneď na začiatku aplikovať silný kontrast. Ako môžeš vidieť, hneď sa ti na tej krivke urobili nejaké body a ty potom s tými bodmi môžeš úplne ľubovoľne kadejako hýbať. Nevšimaj si teraz, čo sa na tej fotografii udialo, tá celá pointa, prečo toto robím, je, že som ti len ako keby chcel ukázať, že tie jednotlivé ovládače, čo to robí. No a potom tu máš ešte pre jednotlivé pásma, čiže red, green, blue, kde vlastne môžeš tiež s tou krivkou pracovať. Hneď ti ukážem, akým spôsobom sa teraz s týmto dá pracovať, ale ako si môžeš všimnúť, tak presne, mám tu rozdelené na highlights, lights, dark, shadows. Keď sa pozriem na tie slidery, ktoré sa nachádzajú v časti basic, tak je tu úplne rovnako highlights, shadows, whites a blacks. No, je to samozrejme trošku prehádzané, ale bavíme sa tu neustále o tých istých označeniach sliderov. No a prečo tu vlastne je nejaká funkcionalita kriviek, keď vlastne to isté máš aj v tej časti basic? Tá mágia sa nachádza vlastne v tom rozdieli, kde všimni si, čo sa stane, keď začnem uberať highlights v ten slider, ktorý je v časti basic. Veľmi pekne sa mi vyčistil prepal, samozrejme ostalo mi prepálené slnko, čo je ale absolútne logické, ale jednoducho to okolie je upravené, nehovorím, že finálne, aby som s tým samozrejme ešte ďalej pracoval, ale takýmto spôsobom si vieš ten prepal veľmi efektívne odstrániť a jednoducho dostaneš do tých najsvetlejších miest nejaké detaily, s ktorými sa dá ďalej pracovať. Taktiež keď si dvihnem shadows, tak vidíš, že ja tu zrazu mám tie informácie veľmi pohodlne dostupné a môžem s tou fotografiou nejakým spôsobom ďalej pracovať. Tie algoritmy, ktoré sa nachádzajú v rámci tejto časti basic za jednotlivými posuvníkmi, sliderami, tak to je práve niečo, čo je diametrálne odlišne vymyslené, než ako je to v tej časti curves. Ja teraz mám highlights na nule a všimni si, čo sa stane, keď ich dá na kľudne aj minus 100. A teraz vynulujem to a dajme si highlights v rámci kriviek na minus 100. Je to úplne iný efekt výsledný. A aj keby som spravil to, že idem do tej krivky samotnej, že nechcem pracovať v tejto prvej časti, kde si volím ako keby tie oblasti, ale naozaj, že zvolím si bod na krivke a začnem sťahovať túto krivku, tak to, čo sa jednoducho deje, je, že mne sa jednoducho všetko automaticky zatmavuje. No a to, v čom vlastne spočíva ten rozdiel, je, že algoritmy, ktoré sú za sliderom highlights v rámci časti basic, tak tie naozaj berú do úvahy, čo sa na tej fotografii nachádza a snažia sa jednoducho odstrániť prepal a dostať maximum informácií v tých miestach, kde tie informácie sa nachádzajú, lebo práve vďaka RAWu tu my máme veľké množstvo informácií a je potrebné, aby sme ich odhalili. Kdežto, keď začnem pracovať s highlights v rámci kriviek alebo si budem posúvať vrch krivky, tak jednoducho to, čo ja robím, je, že ja to len doslova do písmena len tak nejak hlúpo stmavujem. Čiže hneď v úvode, po niekoľkých minútach, veľmi efektívny úvod, prepáč, ale ten hlavný rozdiel je teda v tom, že kým tie slidere v rámci panelu Basic sú, nazvime, že inteligentné a nejakým spôsobom sa zaoberajú tým, čo na tej fotografii je, robia to, povedal by som, že s trošku väčším citom a aj za tým jednoducho naozaj nejaký výpočet, tak tie slidere, ktoré sa nachádzajú v tej časti krivky, prípadne keď si teraz začneš tú krivku
pomocou jednotlivých bodov meniť, ktoré si tam vieš naklikať. Tak tuto jednoducho ide, že stmavím, zvýrazním, bez ohľadu na to, že čo sa tam vlastne nachádza. Čiže to, čo sa zvykne odporúčať, čo odporúčam aj ja, akým spôsobom zvyknem pracovať, je, že ja si najprv tú fotografiu vyvolám v rámci tých sliderov, ktoré mám dostupné v časti Basic, a potom, keď chcem tú fotografiu nejakým spôsobom ešte doťukávať, pracovať s kontrastom lokálnym, to je niečo, alebo lokálnym, on je samozrejme upravovaný akože globálne, skôr som to myslel tým spôsobom, že keď sa napríklad zvýšiť kontrast v midtones, tak v rámci posuvníku kontrast, ktorý mám v paneli Basic, tak to urobiť neviem. Tu jednoducho, keď zvyšujem kontrast, alebo znižujem, tak jednoducho mení sa mi kontrast v úplne všetkých častiach tej fotografie, ale nemyslím teraz akože častiach na každom mieste, to je logické, ale ja si ho mením aj v tých najsvetlejších miestach, aj v tieňoch. Kdežto v rámci kriviek ja mám možnosť povedať si, že kde ten kontrast meniť chcem. A na to teraz si zoberiem práve tú krivku, kde si viem nastaviť jednotlivé body a ja si môžem vytiahnuť ten kontrast naozaj v stredoch. Ak by som chcel ochrániť svetlé a tmavé miesta, tak ja ešte môžem spraviť to, že napríklad kliknem si naspäť na tú krivku, presuniem sa myšou na ten biely bod, ktorý sa mi tam teraz vyrobil, opäť na ňo kliknem a ako mám podržané to ľavé tlačidlo, tak jednoducho ja si tú guličku stiahnem. Čím dosiahnem to, že naozaj to zosvetlenie sa deje len v tomto pásme, ale všetko tmavšie od tejto časti nie je tou zmenou nejako zasiahnuté. To isté môžem urobiť aj s tými svetlými miestami, alebo tá najsvetlejšími, kde jednoducho urobím si zase druhú guličku, posuniem ju naspäť niekde ku krivke a v tej chvíli ja naozaj pracujem len, alebo nie že len, ale primárne pracujem s tými strednými tónmi. Samozrejme, tak ako som urobil veľmi extrémne, tá krivka sa potom začne nejakým spôsobom vyhýbať, čiže ja môžem si tuto pridať ďalšiu bodku, alebo tá guličku a ďalšiu a jednoducho môžem si takto pomocou týchto ďalších bodov vrátiť naspäť to nastavenie tak, aby som ovplyvňoval len tú jednu časť fotografie, alebo tá jasov na tej farebnej zložke na fotografii, ktorú chcem. Takže prečo tu teda tie krivky sú? Práve preto, aby som si ja vedel veľmi detailne tú fotografiu doladiť a pracovať oveľa precíznejšie s kontrastom, prípadne pracovať s tou fotografiou trošku umeleckejšie z pohľadu pridávania nejakého lúku. Ale to ti ukážem o chvíľočku. To, čo som možno nepovedal, ja som tam síce ti ukazoval, ako sa tam tá gulička pridá, čiže jednoducho kliknem si na to miesto na krivke, kde chcem, aby ten bod bol a môžem s ním potom pracovať, keď na ňo kliknem ľavým tlačítkom a hýbem myšou. Tuto naozaj nemusím hýbať len hore dole, ale môžem ako keby hýbať aj doľava doprava a takým spôsobom si ho presúvať. Ak sa ho chcem zbaviť, tak na ňo jednoducho dvakrát kliknem a tým pádom si to miestečko vyresetujem, odstránim si tú guličku. Častokrát, ako som povedal, na nejaké umeleckejšie využitie, ja si vezmem túto fotografiu, kde dá sa napríklad spraviť to, že si veľmi jemne dvihnem čierny bod, čím dostanem taký trošku, neviem to teraz povedať presne po slovensky, ale hovorí sa tomu, že faded, čiže nemám tam ako keby tú čisto čiernu farbu, ale je to také trošku spratejšie, veľa ľudí má rado tento typ úprav. Taktiež si môžem následne ešte trošku popracovať s kontrastom, čiže pred a po. Trošku som vypral tie tiene a trošku som zosvetlil svetlé miesta. To, čo sa dá urobiť ďalej a čo je práve ako keby tá kreatívna časť, ktorú používa mnoho ľudí, je, že zvolia si napríklad modrý kanál a povedia si, že chcem, aby táto fotografia mala celkovo nejaké také, však ja ti to vlastne rovno ukážem, aby nabrala nejaký odtieň. Takže teraz či je to dobré alebo zlé, to nechcem teraz posudzovať, ale jednoducho veľa ľudí to takýmto spôsobom používa, že si napríklad do tej fotografie, do tmavých miest stane modrú pomocou toho, že jednoducho dvihnem bod, kde pomocou ktorého potom dostanem modrú do tých postupne od najtmavších zložiek fotky. Už si to môžem zvoliť akokoľvek chcem a napríklad presne, že pridám si zase do svetlých miest žltú. Samozrejme, nemusím pracovať len s tými úplnými krajmi fotografie, ale môžem si to natonovanie potom ešte nejakým spôsobom ovplyvňovať na krivke, prípadne presne na červenom kanáli. Už každý ako mu vyhovuje, ako sa mu páči. Je to naozaj pomerne kreatívna záležitosť, ktorou sa dá takýmto spôsobom pracovať. To, čo je potom, nechcem povedať zaujímavé, ale ak náhodou chceš používať nejaký unifikovaný look na tých fotografiách, že si naozaj spravíš nejaké zafarbenie, ktoré chceš, aby bolo pre teba typické, tak to, čo môžeš urobiť, je, že keď ideš dole do tohto point curve, tak môžeš si toto natonovanie odložiť, pomenuješ si to nejakým spôsobom a uložíš a môžeš následne na ďalšie fotografie toto prepoužiť. Takže ja to nazvem
masterclass uložím a keď teraz prejdem na ďalšiu fotografiu, napríklad na tohto Hafana, tak už tu mám masterclass a môžem to rovno aplikovať. Opäť, či je to dobré alebo zlé, to teraz nechcem hodnotiť, ale jednoducho takýmto spôsobom si to potom vieš prepoužiť. Nepovedal som ešte jednu vec, ktorá sa tu dá urobiť, keď si nastavený v zásade hoci kde, na ktorejkoľvek krivke, tak to, čo môžeš urobiť, je, že môžeš ešte využiť úpravu. Takým spôsobom klikneš si na túto guličku a klikneš si vo fotografii na to miesto, ktoré chceš buď zosvetliť alebo stmaviť a keď začnem pridávať alebo odoberať, tak vidíš, čo to robí. Tým, že som teraz nakliknutý na zelenom kanáli farebnom, tak vlastne teraz ovplyvňujem tú farebnosť na tej zelenej krivke. Kebyže idem vyresetujem, kebyže idem sem do tej jasovej časti, tak a kliknem na to najsvetlejšie miesto, tak už vidíš, čo to robí. Takže vieš jednoducho takýmto spôsobom pracovať. Keď som ešte hovoril o tých rôznych kontrastoch, tak toto je práve príklad, kde som pracoval lokálne s tým, že nechcel som zatmaviť na tej fotografii nič iné, len ako keby tú dominantnú časť histogramu, čiže predtým, potom chcel som urobiť tú fotku o niečo kontrastnejšiu a nechcem povedať, že dramatickejšiu, ale takýmto spôsobom som si jednoducho na tej krivke pohral som sa s tými miestami, ktoré som chcel ovplyvniť a následne som s tým hýbal, takže mohol by som ísť ešte do oveľa väčšieho extrému, ale tak som to mal v danom momente nastavené, takže keby som to zhrnul, tak jednoznačne odporúčam tú samotnú fotografiu vyvolať v rámci časti Basic, kde urobím úpravu najsvetlejších miest bielej, čiernej a tieňov a potom na nejaké doľaďovanie idem následne do kriviek. Nie je potrebné to samozrejme robiť vždy takýmto spôsobom, ale a priznám sa, že nie na každej fotke ja tieto krivky využívam, ale takýmto spôsobom si vlastne vieš ešte precíznejšie alebo tá jednak precíznejšie a zároveň aj umeleckejšie tú fotku ešte nejakým spôsobom doťuknúť.